prišla hosti a bude papala. Ja ochutnala. Ty gal, koľko zeleniny tam je. Ty chceš byť isto zdravúčky. Prosím? Nebola slušná. Poď len korunku. Poď toto. Nemalo z korunos. Nemalo, aj keby malo, tak by nedalo. A prečo? Poťahni si toto. Mám ľaho. Dobre, vypadni. Veď od okrak to vypadá, nie? Vigal, to čo za čo to za polievka? Maličky. Ty koko, si zabil. Čokoládová. Čokoládovo-zeleninovo, zeleninovo polievko. A vieš o tom, že ťa idem na internet? Aj Boriska, aj teba. Ukáž to teraz. Ja nerozdepím.